Dobrý večer, vážení hostia, vítam vás na Janskej Vatre. Dobrý večer, dobrý sobotný, slnovratový a ešte neviem, aký večer vám prajem. Vážené dámy, vážení páni, domáci aj cezpolní, čo ste prišli zblízka a či zďaleka, jednoducho všetkých vás chcem privítať ako ctiteľov tradícií tu v Liptovských Kľačanoch na Hvorke. Špeciálne by som chcel privítať medzi nami aj kolegu starostu zo susednej Ľubele a z jeho funkcií, ktorých má, poviem, len jednu, čerstvého otca, pretože včera sa mu narodil synček. Dáme mu potlesk. Krásne. Chcem privítať aj pána Michala Púčeka, toč v prednej rade nám keruje, to je konateľ spoločnosti Kameňolomy, náš sponzor. Vítaj, Michal. Ešte raz vás teda všetkých vítam. No a čo povieme na začiatok, že tento zvyk, ktorý sa tu v Liptovských Kľačanoch traduje dlhé roky, súvisí s letným slnovratom. Oheň preto, pretože má očistnú hodnotu. A preto v období, kedy je Svetojánska noc, pretože je to vraj noc magická, kedy sa zem otvára, vydáva poklady. Alebo vraj bylinky zbierané v túto noc majú zázračnú moc. No neviem, či tomu ideme veriť, či nie. Možno nám bude stačiť, keď si chytíme svetojanskú mušku, vraj prináša šťastie. Tak vám držím palce. Volá, čo sa z toho podarí. V každom prípade je dobre, že sme sa zišli, lebo máme dôvod sa na chvíľku stretnúť aj ináč ako pracovne. Tak vám prajem, aby ste sa tu dobre cítili. Prajem vám, aby ste sa dobre cítili, peknú zábavu, aby ste si neublížili. A verím, že keď všetko dobre pôjde, tak o rok sa tu zase takto stretneme. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli. Chcem poďakovať ešte na záver poďakovanie samozrejme pozemkovému spoločenstvu z Kľačian, že nám dlhoročne poskytuje tieto krásne priestory a tento materiál na stavbu Vatry. Poďakovať treba kľačianským mládencom. A ja skúsim teraz, ak hádam, nezabudnem nikoho. Veselovskí chlapci, Marek Matúš, Duško Čupka, Filip Martinka, Peťo Záborský, Atila, tam to vidím, Feketík, koho som ešte zabudol. Ak som na niekoho zabudol, iste mi prepáči, pretože vidíme výsledok ich krásnej roboty. Tomáš Janičina mi pošepkali. Dobre, ďakujem. A Peťo Záborský, tam toho vidím skrytého. Vidíte výsledok ich krásnej roboty. Od pondelka sa s nadšením do toho pustili aj v nepriaznivom počasí. Krásne to spravili. Treba povedať, že sme na nich hrdí a chlapci, vy môžete byť tiež hrdí na seba, že vám to takto pekne stojí. No a verím, že vám to aj pekne zhorí.